Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska, jak vidíte, hrajeme Survival. No, dneska je to strašně narýchlo, lebo meškám. A musím jít ještě na trénink. Tak ještě rýchlo vám to spravím nějaké videjko, abyste ho nepovedali. Uvidíme, či ma to zabije. No, ubralo mi to jedno srdiečko, ne, polku srdiečka. Takto sa normálne ide v Minecrafte. Kámo, len 2 srdiečka! A to len začínam. Čo to je? Dáme si niečo na pitie. OK, je to v pohode. Ne! Samozrejme, včera mal výsť jeden survival ešte, ale točím ho odznova, lebo sa mi stala taká nepríjemná vec. Som tu aj s Igorom opäť, lebo včera som bol aj s Igorom, ale bohužiaľ sa nám to nedalo. Igor vám povie, čo sa stalo. Bola tam čierna obrazovka, pretože som proste blbec a nejak som to dokašľal, Takže dali sme to omylom zle, takže no, je to. Počkej, ty si bola blbec? A to není nadávka, tuším. Nedostanem tu fan žltý dole. Ne, nedostaneš. To bude na Igora, okej, ľudia? OK, bum, bum, bum. Toto asi zostrihneme, jak takto idem, ne? To je bolo strašne na dno. Nechceš sa zabiť? Aby si mal potom plné životy, keby si sa respawnal. Ne, čo to je? To spadlo láva, alebo niečo také. Čo sa tu deje? Ale asi už vidím, že sa mi uberá jedlo, takže asi zabijem nejakú ovečku rýchlo, na rýchlovečku. Umri. Jadala, OK. OK, zo stejka sa môžeme nážať. OK, dalo mi to nejaká srdiečka, samozrejme. A zas som si ubral životy! OK, bomby. To je jedno. Jak mi toto mohlo ubrať životy? Ja to nechápem. A zas som tu bože, na tom hroznom mieste. Ja nepočúvajte, ja toto nepochopím. Jak mi toto môže ubrať životy? Pozrite. Toto nedáva logiku. Počkajte, ešte raz. Toto... Ale pozrite sa. Taký malý kopeček iba. Si vykopem hlínu. Pozrite sa. Toto ma môže dať dole. Pozrite. Jak? Ty kokos, veď toto kebyže spravím v realite, tak nič sa mi nestane. To čo je? No samozrejme, len to hovorím a už to hodím hlínu, ne? Lebo som... To som nepovedal. To sa vám zdalo, ja som povedal, že som El Diablo, ne. Fakt nedávajte mi žltý dolar samozrejme, ale počkej, to sa nepočíta k nadávka, či? Co budem musieť modliť, aby moji naši nové boli doma. Keď povieš, že môžem, tak spravím 3, 2, 1, okej. 3, 2, 1. Sme tu. Prepol som si to na kreatív samozrejme, takže ja si zoberiem iba tento mečík. Jeden meč. A jedno enchantované jablko si zoberiem. A teraz si to prepneme na survival. A iba s jedným enchantovaným jablkom. Vidíte, už tu nemám vôbec nič. Dobre, teraz mám veľa životov. Takže teraz už je to len na mne. Vidíte? Už s tým nemôžem robiť nič. Golem? Počkaj. Uvidíme, čo môžem zdrhnúť. Prečo na mňa neútočí? Neboj sa začni. Asi zdrhám, že? On to nevidel.
Tak videl alebo nevidel? Ne. Videl. Zdrhaj. Aj keď mám veľa životov. Zdrhaj, do vodičky. Dúfam, že Józny golem nemôže ísť do vody. Ide za tebou. Ne, pakuj sa preč. Neboj sa, on sa tam utopí a matéra. On sa tam utopí. No, bracho, ja sa zdrham, že? A on môže iba v podne chodiť, vieš. Tak čáv. On iba tu, ale on ťa zabije, vieš. On môže chodiť tuto úplne na dno dole. Hlboko. Ty za mnou stále ideš, bracho? A on ťa nemôže, myslím, hitnúť, veď už si fakt vysoko, on je fakt hlboko. Počkaj, myslíš, že mu zdrhnem ešte? No. A nejde za mnou. Teraz ťa nemôže zabiť, pretože si vysoko, vidíš? No, kto je to teraz? On je 2 metre hlboko asi, dajme tomu. Ale prečo ide za mnou, ja to nechápem. Pretože ťa neznáša, že im zabíjaš. Ježiš, choď preč, bracho, ne? Pakuj sa, choď preč. Udeč. Ale nechcem, aby ma zabil, bože. Šimaria, to je najotravnejší mob z celého Minecraftu. Je to aj vádne, čo. Sem prebačte, že som si grgol, ospravedlňujem sa. Zdrhaj, bracho, zdrhaj. Kde je? Až tam je, dobre, pohodička. Ide za mnou, ide. Poď. Ne, Robinko, nerob. Poď. Ne, dobre. Už by sa asi za mnou nemal dostať, že ne? Povedz mi, že ne. Nedostane sa za mnou, že? Ale tie dvere sa môžu takto otvárať. Ne, zabi to. Nemusíš to ničiť. Asi spravím nejaký unikový východ, keby náhodou, ale samozrejme nebudem to spraviť. Nejde za mnou, že? On je pomalý, jak slina. Chápeš? On je vo vode, takže pozri sa. Veď pozri sa, on je pomalý. Ne, ty čo tu chodíš, bracho, ne? Umri, choď preč. Pakuj tam, odkiaľ si prišiel. Kde si? Prepačte, bože. Ja mám dneska nejaký grgací deň, ne? Ja mám, počkaj. Veď kým on sa vynorí. Tak ja tu postiham zabiť aj nejakých villagerov. Jakých pillagerov. Ne, asi by som už asi mal zdrhať, lebo ten už pomaly ide z vodičky. Ne. On ťa môže aj pre toto. Môže ťa hitnúť aj keď si tuto, myslím, v baraku. Ne. Že ťa môže hitnúť, či? Mne sa to stalo. Klope na brak. Stav v boji. Ne. A on nemôže ísť cez dvere, ale môže ťa, myslím, hitnúť teraz. Keď si blízko pri dverách. On to môže obísť. Ne. No. Vidíš, že ťa prejde. Ne. Ty kokos, ne. A on nemôže cez dvere, takže pohoda. Haha, kto je teraz king? Ale pakuj sa preč. Čo, ideme hrať Bed Wars? Kúkni, ja mám postel. Stúšťalnice, postelnice. Kámo, ja neviem. Myslíte, že keď bude tma, tak už mňa asi nezautočí, lebo pôjdu mobovia, ne? Alebo... Ja si vylezím na strechu. Ja si vylezem na strechu, by som povedal. OK. Z dvoch sa asi nemôžem vykraftiť rebrík, že ne? No, tak to je napad. Môžeš sa vystavať tými blokami. Vieš, hore, no, tak. No, budem skúšiť. Šikovný. OK. No, daj si ešte jeden blok. A to mi stačí. Neviem, No, ale okej. dobre. Dávaj. Počkaj, ešte Musíš trošku, vieš, si nesymetricky, alebo jak tam povedať. Si tak musíš trošku, vieš. aspoň nejaké drevočko. A to stačí. Si nesymetrický, to preto môžeš hore. Vidíš? Si nesymetrický, chápeš to? Vieš, ako sa to... A poď, bracho, alebo šokej.
Teraz sa môžeš vysmiať do ksichtu. Ja som ničil dom a opäť som ho postavil. A kde je vôbec? Podľa mňa už tu bude bojovať. Ináč snač toto, volá sa to, že shift a nemôžeš spadnúť z strechy, keď takto čúpiš. Vidíš? Nemôžeš ani z tohto bloku spadnúť. Takže... Čo on je tam? Či ne, Ne, to je nejaký iný, ale nemôžeš spadnúť. Ne, kámo, on na mňa si môže útočiť strážobcom, že? Asi. Ale keď držíš shift, tak nemôžeš spadnúť z bloku. Aha, zombie tam zabíja. Hej, myslíš, že ma ušetrí golem, keď pôjdem zabíjať aj ja? Ojoj. Alebo on zabíjaj takto. Podám potom dole. No, týmto ho zabiť môžeš. Ináč neklikaj, pretože neklikaj stále, pretože tomu nedáva taký damage, že ty vidíš, že sa ti to dobíja, henta čiara. Vieš, keď sa ti dobíja. Poď, učej. Áno, tak. Presne. Dobre, ďakujem mu to pekne, si mi pomohol. Jak ešte kýva hlavou, že rádo sa stalo. Dobre, teraz už na mňa asi nezautočí nikto, okrem tohoto krásavca. Kde je? Môžeš za ním skočiť. On ti nebude veľa uberať, podľa mňa. No, podľa teba. Ale bude veľa. Podľa Iggyho Štejsa. No. Poď, poď, Ty prosím, tu plavíš značitku. Slušný barák docela, to musím uznať. Tu máš balkón. Slušne to vystavali, to musím uznať. Hej, ideme robiť parkour, idem sa hrať na Atariu. Počkaj, kebyže ja nesom taký... Ale no tak, Ježiši Maria, si zoberám tento netheriteový sport. Aj tak to ide pomaly. Chcel by som mne srandu, že... Koník, poník! Ježiši Maria. Poď, prosím. Je po mne. Ježiši, villager, stávaj, poplach. Pillager. Piliny máš, čerstvé. Villager. Prosím, rob. Toto bude jeho najhorší sen. Hej, ne jeho najhorší sen. Nie je nejaký typek ho mlátim mečom. Kam tu, jak som vymyslel pekne. Zas ty! Dobre, pekne. Idem si zahrať zase Bed Wars, kúkajte. White bed, yellow bed. White je. Učíme sa po anglicky s creeperom. White je... White to je čierna a yellow to je modrá. Vidíte, jak to pekne viem, len vy to nevíte. Ja mám 1000 IQ. Ja som sa učila angličtinu. Ja to viem veľmi dobre. Lebo ja mám 8500 miliard IQ, že? A toto, to je blue. To je modrá. Dám ti modrou postelou po hlave. Vlastne, to sú mobovia. Všetkých vás tu pozabíjam. Čo sa deje? Nie, on ťa zabije. Ja ma ubije. Čo ty robíš? Nevadí. Prišiel som o svoje zbranie. Nevadí. Keď tu bude Spider Dave, no tak je po mne. No, myslím, že už je po mne aj teraz. teraz je po tebe, áno. Ježišmaria, zase som na tom kopci. Dobre. Ale Daj ma dojde. Creeper nereďuje. Takže... Počkaj. Dobre. Prosím. Kde to je? Čo? Village, dobre, village, ne. Ne, počkaj ešte raz. Ne. Hej, čo ti je dneska?
No dobra. Čo nám tak zabralo, ja to nechápem. Neviem, ale prečo tu táto blbosť? Ježiš Mária, ja neviem to, sorry, ale proste. Tamto je Minecraft Village. Ať keď mám tú klavesnicu úplne proste, tak chápeš, ne? Aj kód. Ja to môžem, ja to Ježiši Maria, ach, pomoc. To je kreatívne. No ale vieš čo, ešte, Adam. Choď Počkaj, ja si nájdem tú dedinu sám. No jasne, toto je miliardu blokov ďaleko. To tak ľahko nájdeš, to je ďaleko, ja viem. No. No, tak teda... Jak si mi to povedal? Ne, tak to ne. To potom zmážeš, okej? Dajme tak, aby som povedal. No tak ja by som už asi povedal, že je to všetko. No srdce mi to asi nenájde, tak nič. Ja by som povedal, že asi je to všetko už na dneska. Dúfam, že sa vám to páčilo. Vidíme sa zajtra, už je svita, vidíte. Tak sa učte. Čo ja si spravím? To bolo dneska o ničom video, že? Tak čau. Počkajte. Ne, to není náš úvod klasický. Čakajte. Ja chcem ísť do vodičky. Ježiš, Ale viete čo, ja to... Počkajte, ešte keď pôjdem. Počkaj, ešte chvíľočku. Takže nejak takto by som to vypočítal. Takže sa s vami lúči Creeper a čus.